Čauky, takže vás zdravím z prvého videa. Dneska si ukážeme, ako robiť angličtinu. Teda pre tých, čo nevedia, je to takto. Ukážeme, aké veci na to potrebujem. Dajte si kreatív, si dám takto. Už kreatív. Tak. Vyrastly takové slepičky. Jedna vyrastla, dobre. Tak. Mám si taký meč. Potrebujete dispenser, redstone torch, potom redstone a potrebujeme samozrejme šipy. Toto. Tak a ideme to urobiť. Ja vám niekde sem. Plá. Takže bude to fungovať všetkým. Aspoň dúfam. Tak. Ja si sem dnu redstone. Tak sa dookola redstone torčky. Ešte sem jednu. Tak už to máme. Už len potrebujeme staviť takú jednu vec. Takto. Tak. Tam ešte sem, dobre. A dáme sem napríklad toto. Dáme tamto. Když nám vyšla noc, lepší to je v noci. Máme si tu nevěděli nějaké šípy. A až se vám to páčilo, tak dajte odber. Když máte na mém kanále odber, alebo dajte like.